Dobrý deň, ja som Natalia Jeburková, redaktorka Novým Plus TV a mojím hostom v dnešnom podcaste je politolog Radoslav Štefančík. Dobrý deň. Dobrý deň, Prajem. budeme sa rozprávať na aktuálne témy, ale skúsime možno aj nejaké prognózy, ktoré sa týkajú vývoja cez letné prázdniny. Pán Štefančík, hrozí nám, že sa koalícia cez leto rozpadne? Povedali ste hneď na začiatku prognozy a musím povedať, že pri tejto vládnej koalícii sa skutočne prognozuje veľmi ťažko, pretože keď predo mňa postavíte nejakého racionálne uvažujúceho politika, ktorý vníma politiku skutočne ako, ako, ako pragmatický ťah pomoci a tú moc potrebuje na to, aby ju zveladil a, a splnil všetky tie sluby, ktoré dá ľuďom pred voľbami, tak v, tejto, v tomto prípade je to veľmi komplikované, pretože tak Igor Matovič ako aj Richard Zulik sú ľudia, ktorí už skutočne participovali na páde svojej vlastnej vlády a vládu predsa nikto... E, e, nepodkopáva, respektíve vládu nikto nekončí predčasne aký je náhodou jej súčasťou. To znamená, že skutočne sa v tomto prípade prognozuje veľmi ťažko. navýše Igor Matovič je skutočne ten typ človeka, alebo typ politika, ktorý uvažuje často iracionálne jeho rozhodnutia. Sú ako keby založené skôr na emóciách, ako, tom, ako na tom racionálnom úsudku. Takže v tomto prípade by som povedal, že je to veľmi ťažké, ale zase na druhej strane ide, pred, ide leto, pred nami máme leto a to leto je vždy, nechcem povedať, že je to také typické úhorkové obdobie, ale je to skutočne obdobie, kedy sa toho veľa neudeje, pretože aj politici si potrebujú oddychnúť. A mnohé rozhodnutia nechávajú na, na september, na jeseň, takže v tomto prípade by som povedal, že to leto nebude turbulentné, aj keď zase na druhej strane ruku do ohňa by som za to určite nedal. Mňa zaujalo, zaujalo to, čo ste povedali, že je Richard Sulík. Aj Igor Matočet teda participovali už na povolení povalení vlastnej vlády, čo teda vieme, lebo obidvaja v podstate hlasovali v tom období. období... Hlasovali respektíve nehlasovali, nehlasovali. Oni vtedy nehlasovali a e, pani Radičova vtedy potrebovala ich hlasy a keďže ich hlasy nezískala, tak tým pádom automaticky e, vláda Ivety Radičovej skončila. Takže v tomto prípade nemožno vylúčiť, že sa niečo podobné zopakuje, že si napríklad Richard Sulik povie, že toho má skutočne už dosť a povie si aj napriek tomu, že som súčasťou tejto vládnej koalície, napriek tomu, že som ministrom, napriek tomu, že mám viacerých ministrov vo vláde a myslím si, že celkom úspešných, nie všetkých, ale niektorých určite áno, tak napriek tomu si povie, že mám určitú svoju ľudskú dôstojnosť a nenechám sa urážať od svojho koaličného partnera, tak ako to robil. Doteraz. Takže v tomto prípade by som bol skutočne opatrný, čo sa týka budúcich prognos. Ale opakujem, ak by sme mali pred sebou čisto pragmatický typ politikov, tak by to vydržali až do konca volebného obdobia, pretože tých faktorov, prečo vydržať vo vláde, je skutočne niekoľko. A... Práve som sa chcela ale dostať k tomu, že práve Richard Sulík si vybral tieto letné mesiace ako obdobie na nejaké uvažovanie, či v tej koalícii zotrvá, alebo že či už to pre ňo nemá zmysel. Zároveň v prieskumoch začala SAS jemnučko klesať. Čiže zdá sa, že tie pretrvávajúce konflikty, teda neškodia iba Oľano, sme rodina, ale začína to dopadať aj na tú SAS. Ako to vnímate? Nemôžno to vylúčiť, pretože ak sa udeje niečo škandalózne, respektíve niečo, čo sa nedá hodiť len na plecia Igora Matoviča, ale na celú vládu, tak je úplne pochopiteľné, že dole idú celé, dole idú všetky politické strany, ktoré tvoria túto vládnu koalíciu. Zase na druhej strane treba povedať, že SAS mala vždy aj v predchádzajúcich volebných obdobiach celkom slušné preferencie práve v tom medzi období, ale ako náhle prišlo k voľbám, tak sa volič, alebo skôr sympatizant SAS na poslednú chvíľu rozhodol, že to v úvodzovkách hodí do urny niekomu inému. Takže v tomto prípade byť na mieste Richarda Sulika by som sa vôbec nespoliehal na to, že teraz máme slušné preferencie, tak poďme povaliť vládu, povedzme urobiť predčasné voľby a na základe slušného výsledku budeme mať lepšiu pozíciu ako v minulosti, pretože Richard Sulík napríklad potom... Nešťastnom nehlasovaní o dôvere vlády Ivety Radičovej dosť výrazne klesol a možno, že niektorí ľudia si môžu povedať, tak na čo som im dal mandát, na čo, na čo som ich volil, keď nedokázali splniť ani polovicu z toho, čo si predsa vzali. A skutočne, ak niekto povali vládu prvýkrát, potom druhýkrát, tak je otázne, že prečo by sa ten volič mal rozhodnúť práve pre stranu, ktorá už dvakrát participovala na povalení vlády. Napriek tomu, že to Igor Matovič veľmi rád že na plecia Richarda Sulika, tak Richard Sulik v tom určite nebol sám. A to je veľmi dôležité zdôrazniť. Takže... Je to, je to skutočne otázne. Politika je nevyspytateľná v tomto prípade by som povedal, že nikto skutočne nevie, ako to môže dopadnúť. Zase najvyššie netreba zabudnúť ani na to, že tie prieskumy verejnej mienky počas volebného obdobia môžu byť úplne odlišné od toho definitívneho výsledku volieb, čoho dôkazom je napríklad aj, aj ten, ten enormný úspech Olano, respektíve Igora Matoviča vo voľbách 2020. Zároveň však mňa zaujal ešte jeden prieskum, ktorý robila uh, agentúra Ako pre náhranie TVO, uh, kde, uh, kde bola otázka postavená práve tak, že či si občania akože prajú koniec tejto vlády a myslím, že to bolo až 57% uh, opýtaných, ktorí sa vyjadrili tak, že pad tejto vlády by bol tou lepšou alternatívou. Áno, pretože volič na Slovensku je mimoriadne naivný. On si vždy myslí, že keď sa skončí niečo zlé, že začne niečo dobré, ale v minulosti sme už boli viackrát svedkami, že keď skončilo niečo dobré, tak, alebo keď skončilo niečo zlé, tak prišlo ešte niečo horšie. Takže v tomto prípade by som bol skutočne opatrný, čo sa týka podobných prieskumov, lebo skutočne človeka sa môžete opýtať, čo si želá. On povie, že želám si ukončenie tejto vlády, ale nemožno vylúčiť, že po tejto vláde by mohla prísť úplne iná vládna koalícia. Trebárs aj s prítomnosťou krajnej pravice a to si nemyslím, že by bolo, že by bolo vhodné pre, pre túto krajinu. Takže e, myslím si, že dobre hovoria tí politici, že nemali by sme sa riadiť prieskumami a ja si tiež myslím, že správny politik by sa nemal riadiť prieskumami, ale skutočne by mal robiť všetko preto, aby svoje rozhodnutia, ktoré urobí, urobil medzi ľuďmi populárnymi tak, aby mu povedzme, ak to je pre neho dôležité, tá popularita rástla. Ale ak by sa vláda alebo vládne strany skutočne riadili len prieskumami verejnej mienky, tak treba, uvedo tak treba, si uvedomiť, že volič môže byť volič môže konať nezodpovedne, môže konať na základe nejakých svojich želaní túžob a tie želania túžby nemusia byť správne pre, pre Slovensko a pre štátny rozpočet. Takže ono je to skutočne dobré, keď je to len nejaká taká informácia pre, pre, pre voliča, respektíve pre politika. A na základe toho on môže si nastaviť svoje politické rozhodovanie, ale určite by sa nemalo rozhodovať podľa prieskumov verejnej mienky. Dostanem sa aj k tej nejakej legitimizácie v podstate pravicového extrému, ktorý máme v parlamente, ale ešte by som sa rada dotkla dvoch prieskumov. Jeden, uh, jeden vlastne prieskum robil Eurobarometer teda podľa eurobarometra, je Slovensko na chvoste vo vnímaní demokracie. A dokonca ešte predtým sa objavili správy aj o tom, že vlastne všetci, že slovenskí občania tužia po, po silnom lí lídrovi, respektíve možno autoritárskom režime, ktorý by sa im zdal zdali jednoduchší. Nakoľko má na to vplyv na tieto nálady, na túto frustráciu, na tento hnev, ktorý tej spoločnosti aktuálne prevláda, ale aj obavy. Čo je zase ďalší prieskum, ktorý si nechala robiť e, pani Lexman z KDH. A vlastne veľké percento ľudí sa bojí, že to zdražovanie, ktoré ešte príde a bude ešte vyššie, e, nezvládne. Nakoľko má na všetky tieto možno rozvracajúce tendencie v spoločnosti, vplyv aktuálna politická garnitúra. A tým nemyslím len koalíciu, ale napríklad aj opozíciu. No, určite veľký, ale zase na druhej strane treba povedať, že je to nejaká politická kultúra. Keď vy ste napríklad spomenuli to, že tu máme nejakú túžbu po silnom autoritárskom vodcovi, tak to nie je problém aktuálnej spoločnosti, ale to pretrváva. Ak sme v minulosti dokázali tak dlho tolero tolerovať Vladimíra Mečiara, on bol skutočne taký, ten ten, ten mufty, ten silný vodca, za ktorým voliči išli, ktorý nemal nejaký veľký zmysel pre demokraciu a následne si ho vymenili za Roberta Fica, ktorý mal tiež dosť, dosť problém so všetkými princípmi právneho štátu a liberálnej demokracie, tak to znamená to, že táto vládna koalícia nie je úplne za tým, že slovenský volič, alebo teda časť slovenskej populácie túži po silnom vodcovi a dnes kritizujú Eduarda Hegera, pretože on takýto nie je. On nie je ani mufty, ani, ani mačo, nenaháňa babi niekde po letisku alebo neťahá ich za nemeckou kancelárkou. To znamená, že žije svoj, svoj možno, že kresťanský život, ktorý sa možno nepačí každému, ale nie je to človek, ktorý by mal byť podobný práve tým dvom politikom, ktorých som zmienil. Zase na druhej strane, ak tu máme takéto aktuálne problémy, tak samozrejme vládna koalícia je tu na to, aby tieto problémy riešila, aby predstavila ľuďom konkrétne spôsoby, ako povedzme zdražovanie infláciu, ako iné uh, problémy, ktoré ťažia túto spoločnosť, ako tieto problémy budú riešiť. Ale namiesto toho uh, vidíme... Sa riešia dúhové vlajky napríklad? No, okrem iného. Jako, to je, to je skutočne aj prejav toho, že aj v tejto vládnej koalícii sa nachádzajú ľudia, ktorí nedokážu rešpektovať princípy liberálnej demokracie. Liberálna demokracia nie je liberálna ideológia, je to určitý systém, ktorý, ktorý je založený na dodržiavaní ľudských práv a slobod. A pokiaľ vylúčujeme zo svojho života alebo zo svojho stredu nejakú menšinu, tak to už nie je s princípmi liberálnej demokracie. A tento poslanec dokáže tak náhľad povedať, že ja som proti liberálnej demokracii. Veď kde sme pre Boha? Veď slobodné voľby sú základným predpokladom na to, aby sme mohli hovoriť o liberálnej demokracii. Takže aby som sa vrátil k tej otázke alebo k odpovedi na ňu. Táto vládna koalícia by mala skutočne riešiť e, e, problémy, ktoré ťažia túto spoločnosť, ale mala by mať aj jasnú víziu a, a, a to celé riešenie by malo byť oveľa zrozumiteľnejšie, jasnejšie a konsenzuálnejšie. Nie ako to, čo robí minister financí, že zvolá tlačovku, na ktorej sa na jednej strane ospravedlní svojim partnerom, na strane druhej im vytkne niečo. A potom na strane tretej predstavi nejaký nápad, ktorý vôbec nemá pred, prekonzultovaný so svojimi koaličnými partnermi. Takže takto to vôbec nevyzerá. A potom... Prepečte, ale tento raz to bolo ešte aj v tandeme, že vlastne tam bol aj premiér, premiér Eduard Heger. A to je na tom najhoršie, že Eduard Heger sa štýlizuje do roli akéhosi zmierovateľa, zmierovateľa, alebo teda mediátora, ktorý má, ktorého úlohou je to, že sa má postaviť medzi tie dve nezmieriteľné strany a ja má povedať, že toto je cesta, na ktorú sa môžeme všetci vydať a toto sa máme uberať. Ale Eduard Heger sa ako keby postavil na stranu toho, čo tie konflikty vyvoláva. Takže to bolo skutočne určite nešťastné a nešťastné to bolo práve tým, že to nemal preddiskutované so svojimi koaličnými partnermi. Ako má na to reagovať Richard Richard Sulik, ktorý alebo Boris Kolár, ktorý o tom nevedia a zrazu počujú niečo z televízie, že zase tu máme nejaký nápad, ktorý dosť výrazne ovplyvní štátny rozpočet a, a, a ktorý, na ktorého schválenie treba samozrejme súhlas v Národnej rade. Aj napriek tomu to Igor Mantovič, respektíve Eduard Heger, tak to oznámia. To si myslím, že nebolo úplne správne, takže sa potom ne, nemôžno čudovať tomu voličovi, že tak nejako nostalgicky pozerá alebo spomína na to obdobie, kedy vládla vláda Roberta Fica, teda kedy spravovali veci, veci verejné smer so svojimi koaličnými partnermi a ktorí, ktorí, sa tiež sem tam pohádali, ale nebolo to také dramatické a frustrujúce tak, ako to robia práve, tak, ako to robí súčasná vládna štvorka. Uh... Zachytila som aj taký názor, respektíve hypotézu, že práve tieto megalomanské nápady, lebo mali sme tu oh, plošné testovanie, mali sme tu lotériu, mali sme tu pri vítanie Sputnika na letisku, mali sme tu tento balíček posledný, vlastne, ktorý, sa, ktorý sa podarilo schváliť aj s pomocou pravico, aj s pomocou teda extrémnej pravice v parlamente. Zároveň s ich asistenciou sa podarilo aj prelomiť veto prezidentky. Pardon. Sú tieto megalomanské nápady aj teraz tých 500 eur ako jednorazový príspevok v podstate každému štátnemu zamestnancovi, hoci stále nevieme, kto presne tam bude, kto presne tam nebude. Je toto nejaká snaha Igora Matoviča o záchranu takéto jeho to povestné video skán, ktorému sa prísudzuje, že práve vďaka nemu vyhral tie voľby? No, keď sa pozrieme na... Prieskumy verejnej mienky, tak si musíme uvedomiť, že Olano je dosť výrazne pod tou hranicou, ktorú dosiahlo vo voľbách v roku 2020 a vyzerá to tak, že už túto hranicu nedosiahne, pretože pred tým rokom 2020 sme videli Igora Matoviča predovšetkým, alebo teda vždy v, v úlohe opozičného lídra, ktorý vedel upozorniť na nejaký konkrétny problém a zdálo sa nie, niekomu, teda tým konkrétnym ľuďom, ktorí Olano volili, že to môže byť aj dobrý nielen opozičný líder, ale dokáže tie problémy, na ktoré on upozornil, aj vyriešiť v pozícii či už predsedu vlády alebo nejakého koaličného politika. Ale videli sme, že Igor Matovič svoju úlohu vo funkcii predsedu vlády vôbec nezvládol a že nedokáže vyriešiť tie problémy, na ktoré on dosť intenzívne upozornil. A keď sa pozrieme na prieskumy verejnej mienky, tak si musíme uvedomiť, že akýkoľvek megalomanský nápad, ktorý Igor Matovič prezentoval, prezentuje a pravdepodobne ešte bude prezentovať, Olano vôbec nepomohol. Skôr naopak, osobne mám skôr niekedy dojem, že keď sa Igor Matovič tak trochu stiahne zo, zo, od, zo svetil reflektorov, tak vtedy ako keby sa Olanu darilo viac a to, to nie je len taký ten súčasný pohľad, ale to už bolo aj v minulosti, keď Veronika Remišova bola ešte pri Igorovi Matovičovi, tak sa zdálo, že keď Veronika Remišova bola viac viditeľnejšia v médiách než Igor Matovič, tak sa tejto strane, strane, ak to teda tak môžeme nazvať formálne, darilo oveľa viac, ako keď to opäť zobral do rúk Igor Matovič. Takže Igor Matovič má niekedy dobre chvíľky, vtedy keď sa stiahne do úzadia, nevidno ho veľmi, ale má určite také slabšie obdobia, kedy má potrebu prezentovať práve tie megalomanské nápady, ktoré ale spoločnosť polarizujú. on by si mal skutočne uvedomiť, že na jednej strane to môže byť pre niekoho dobrý ťah alebo dobrý nápad, ale treba povedať, že väčšina spoločnosti to väčšinou odsúdi bez ohľadu na to, či hovoríme o tom plošnom testovaní. Prečo to Igor Matovič robí, tak to už nie je ani tak otázka pre politológa, ale skôr pre ľudí, ktorí chodia v práci v bielom plášti. Takže keď budete mať možno, že niekedy takéto, ten tretí mikrofón sem, tak vedľa mňa treba zavolať aj človeka v bielom plášti a on by vám možno, že vedel na to povedať. A musím povedať, že čo sa týka, týka nejakých diagnóz a podobne, tak práve títo ľudia v bielom plášti nie vždy chcú, respektíve nechcú komentovať práve zdravotný stav človeka, ktorého predtým nemohli vyšetriť. Nie, nie, Čiže... Ani tak o zdravotnom stave, pretože to by nebolo dôstojné, aby sme komentovali nejaký zdravotný stav, ale Politici vo všeobecnosti, lebo existuje také odvetvie v politológii, alebo skôr taká, taký, taký smer, kedy sa politológia spája so psychológiou, ako môže moc ovplyvniť človeka. Nehovorím teda konkrétne o ministrovi financií, môžeme hovoriť všeobecne. To znamená, že ako môže práve tento dopad na neho doľahnúť, pretože poznáme x rozličných autorov, ktorí sa venovali vzťahu medzi osobnosťou a mocou. A, a týmto smerom by som išiel v tejto diskusii, nekonkrétne, že budeme komentovať zdravotný stav niekoho, lebo to sa skutočne nepatrí. Ako ešte by som sa vrátil k tomu, ako veľmi tie konflikty, ktorých sme svetkom v podstate od začiatku obdobia, kedy táto koalícia, o, teda štvor koalície, zača začala vládnuť, o, Nakoľko to vplýva na toho bežného občana, ale nemyslím teda opäť akože len tie koaličné, ale myslím práve aj opozíciu, kde, kde vlastne napríklad vidíme lídra Smeru a teda bývalého premiéra Roberta Fica ako opakovane útočí na súdy, na vyšetrovateľov. Môže sa aj toto skrývať za tou nedôverou v demokraciu? Určite áno, to, je, to ide ruka v ruke. Keď Robert Fico kritizuje súdy, keď kritizuje policiu, tak navodzuje dojem, že v tomto štáte nefungujú tieto konkrétne zložky, nefunguje policia, nefunguje NAKA, povedzme, nefunguje tajná služba, respektíve nefungujú súdy. A to je veľmi dôležité, aby on vytvoril u voliča dojem, že všetky tie obvinenia, ktoré sú dané voči bývalým, nominantom strany Smer sú postavené práve na, na, na zlom štáte, respektíve na, na tom, čo kedysi hovoril Andrej Kiska, že je to mafiánsky štát. tak on sa, oni sa to tiež snažia nejakým spôsobom otočiť a hovoria napríklad o tejto vládnej koalícii, že je rovnako mafia, že, že je to totalita, že je to, že je to apartheid a neviem čo všetko, takže to je veľmi dôležité, aby navodili dojem, že že oni vlastne sú čistí v odzovkách a, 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 a všetky tie obvinenia voči ním sú len vykonštruované. Že to sú nejakí ľudia, ktorí možno, že mali niečo s haúšami a teraz na základe toho, že obvinia niekoho vedľa seba, tak dostanú buď primeranejší trest, alebo, alebo, alebo nedostanú trest vôbec. Takže je to úplne pochopiteľné, len problém je v tom, že ten, tá, tá, ten dôsledok tohto celého je v tom, že volič tomu uverí a potom nedôveruje ani, ani súdom, ani, ani polícii, ani možnože armáde, ani Európskej únie, ani NATO. Ale oni zase, keď sa naspäť môžu dostať k moci, teda ak by sa náhodou dostali k moci, tak sa tá dôvera vráti, pretože oni si vytvoria ten systém, ktorému opäť budú dôverovať a, a potom budú ľuďom hovoriť, že teraz máme svoj systém a tomuto dôverujte. Ja som si napríklad v minulosti všimol, že Národná rada má vysokú mieru nedôvery, alebo teda mala vysokú mieru nedôvery v tom momente, kedy sa kedy bola opozícia, respektíve kedy bol smer v opozícii, ale ako náhle sa dostal k moci a obsadil šéfa Národnej rady svojim človekom, tak sa dôvera ľudí zvýšila. To znamená, že ľudia vnímajú dôveru v inštitúcie práve cez dôveru konkrétnych lídrov, ktoré, ktorí zastávajú konkrétne verejné funkcie. Je to tak správne? Nie je to určite správne, pretože minimálne policia a súdy by mali byť nezávislé, na, na politike mali by stať niekde úplne hore a na základe toho by mali ľudia dôverovať. Mali by si povedať, že dobre, však už keď sa ten človek konkrétny dostane pred súd, už keď mu nakaz zaklope na dvere a vyťahne ho z domu a nasadí mu na ruky putá, tak zrejme nekoná na základe nejakej politickej objednávky, ale na základe dôkazov, ktoré má k dispozícii. A potom príde súd, ktorý má tieto dôkazy vyhodnotiť, tie, ktoré nazbiera policia, ale určite by volič nemal uvažovať v tom zmysle, že ja tomu aj tak neverím, pretože súdy sú skorumpovateľné, ale teda sú tam ľudia, ktorí sú určite podplatení a policia je pod vplyvom politikov a nekoná na základe svojich vlastných aktivít, respektíve činností a dôkazov, ktoré násbiera, ale na základe nejakej konkrétnej objednávky. Ale toto, to, táto pochybnosť sa objavuje prakticky v každom volebnom období, takže to nie je žiadne, žiadne novum. Je to možno aj o tom, že sme si ešte stále nezvykli, respektíve nerozumieme tomu, čo je demokracia a to slovné spojenie liberálna demokracia sa v ponímaní postkomunistických, postsovietských, asi lepšie postsovietských krajín vníma ako niečo pejoratívne, alebo že sme ľudí presviečali, že tento systém, ktorý tu my máme, je tou liberálnou demokraciou, lebo opäť máme názory komentátorov a teda, a teda, ktorí tvrdia, že vlastne my ako média o, máme rovnaký podiel viny. Je to myslím aj náš komentátor Arpad Šoltes, lebo sme presviečali ľudí tí od toho roku 89, že toto je liberálna demokracia. To, čo máme, te, to, čo máme tu. Tak určite sme zažili fázy, kedy sme nemohli charakterizovať náš režim ako liberálnou demokraciou. Minimálne to bolo v obdobie, kedy kedy nastal na čele vlády Vladimír Mečiar v tom v jeho poslednom treťom volebnom období, to znamená 1994-1998, kedy viacero autorov či už v západnej Európe, ale aj tu v strednej Európe tvrdilo, že Slovensko nie je liberálnou demokraciou. Ja si myslím, že určite nie sme ideál liberálnej demokracie, ale ešte stále, keď sa u nás dodržiavajú ľudské práva a slobody, kedy si vážime jeden druhého, tak vtedy môžeme ešte povedať, že sa tomu ideálu približujeme. Aj keď samozrejme tá naša 40-ročná skúsenosť s režimom komunistickej strany nás musela nejakým spôsobom ovplyvniť a skutočne sa tu stále nájdu ľudia, ktorí sú skôr ochotní vzdať sa časti svojej slobody, aby im bolo povedzme sociálne lepšie. Takže, ale zase nepovedal by som, že sme nejaká iliberálna demokracia, respektíve neliberálna demokracia, ktorá, ktorú možno pozorovať v Maďarsku v napríklad momentálne, ale sme demokraciou, ktorá má určite veľmi veľa nepriateľov a práve na tých si musíme dávať pozor, pretože oni by určite radi vládli s väčšou mocou a s väčším vplyvom na, povedzme, na štátny rozpočet aj na rozhodovanie v Národnej rade, určite by obmedzili práva niektorých skupín. Ste sa pýtali na začiatku na tú dúhovú vlajku, tak aj, aj, aj to sú ľudia, ktorí nemajú radi liberálnu demokraciu. A sú to ľudia, ktorí by možno že oveľa viac intenzívnejšie mali pod vplyvom policiu, súdy a rozličné iné bezpečnostné zložky, takže na nich si treba dávať pozor a musíme byť ostražití pri každom ich rozhodovaní, keď napríklad niekto z Oľano návrhne že do diskusie v televízii nemôže ísť človek, ktorý neprešiel parlamentnými voľbami, tak je to veľmi nebezpečné, pretože televízia minimálne tá verejnoprávna je pre celú verejnosť, nie iba pre politické strany, ktoré sú v národnej rade. A to už je tiež e, e, určitý vykričník, na ktorý si musíme dávať pozor. Takže e, často hovoríme o, o, o krajnej pravici, že na nich si musíme dávať pozor. Ja by som povedal, že si musíme dávať, aj na viace, dávať pozor aj na viacero politikov súčasnej vládnej koalície, respektíve OĽANO. O, práve s nimi sa často spája slovné spojenie, politické, politické kresťanstvo, ale aj porovnanie, že práve s tým pravicovým extrémom, ktorý vďaka tým, tým niekoľkým hlasovaniam, či už za ten prorodinný balíček, ale aj teda následne v rámci prelomenia vet, veta prezidentky Čaputovej, tak práve sa ozývajú názory, že tieto dve skupiny sú si názorovo o mnoho blížšie, ako by sa na prvý pohľad alebo aj na druhý mohlo zdať, súhlasíte? No v prípade, keď, v prípade niektorých politikov by som povedal, že aj áno, vo všeobecnosti alebo v tej teoretickej rovine určite nie, pretože kresťanská demokracia je ideológia, ktorá vyznáva princípy liberálnej demokracie. To je veľmi dôležité. To ale práve v tom Olano, neúplne vidíme. No to je, to je, problém práve Lebo tam slovenských... napríklad aj pani Andrejúvová povedala, že pokiaľ by uh, pán Dimeši, z Olano nepredkladal ten zákaz dúhových vlajok na verejných budovách s, s, s Tarabom, ktorý teda do parlamentu prišiel na kandidátke SNS, tak ona by nemala, nemala problém to podporiť. Povedala to teda, aby som bo, povedala to v rozhovore pre denník N. Áno, no, pro, problém je v tom, že niektorí ľudia nechcú rešpektovať. A teda, a teda nie je to jediný prípad. To hovoríme o pánu Kuriakovi, ale aj o ďalších Áno, treba povedať, že už keď ste aj sama povedali, že na kandidátke LSNS sa konkrétni ľudia dostali do parlamentu, tak treba povedať, že LSNS sa často odvoláva na, na slovenský štát, ktorý vôbec nebol demokratický alebo bol totalitný. Takže vlastne to kresťanstvo je pre nich ako keby prepojením práve na tú nedemokratickú dobu. A pri, v niektorých prípadoch politikov vidíme skutočne, že tie princípy, ktoré vychádzajú z ich náboženského presvedčenia, sú pre nich dôležitejšie ako princípy liberálnej demokracie. Napriek tomu, že tá skutočná kresťanská demokracia ako ideológia práve je založená okrem iného aj na tom, že rešpektuje princípy liberálnej demokracie. A to je veľmi dôležité. Ale nepovedal by som to takto nejako všeobecne. Ale zase na druhej strane by som povedal, že žijeme v... v skutočne liberálna demokracia, tá je založená aj na rešpektovaní, toho, na rešpektovaní názorov jeden druhého. Takže pokiaľ oni nebudú zasahovať do mojej slobody, tak môžu o tom diskutovať, ja, ja ich za to nekritizujem keď napríklad chcú zakázať interrupcie, ja to vnímam ako, ako ich názor, ktorý je pochopiteľný, pretože sa viažia na, na nejakú konkrétnu ideológiu, ktorú vyznávajú. Aj napriek tomu, že s nimi nesúhlasím, ale minimálne neviadrujem sa na ich adresu vulgárne, ako to často zaznieva u nás v našom verejnom diskurze. Zároveň ale práve tieto, o, tieto zákony ovplyvňujú ktoré sú založené na ideológii, ovplyvňujú aj ľudí, ktorí túto ideológiu nie, nie sú jej súčasťou. Teda napríklad nie sú, nie, nie sú kresťania v rámci teda krstu a návštev a kostola a podobne. No problém je v tom, že oni to nevnímajú tak ako ja. To znamená, že ja tiež asi budem hovoriť A, oni budú hovoriť B. Ale čo je veľmi dôležité, že ja rešpektujem to, čo oni hovoria, pretože ja sa im nesnažím vnútiť svoju, svoje videnie sveta, zatiaľ čo oni sa mne snažia vnútiť svoje videnie sveta, respektíve ma chcú rovnako ovplyvniť alebo možno, že oklieštiť moju slobodu, zatiaľ čo ja tento záujem nemám. Toto je ich problém, že práve napriek tomu, že sú... Kresťani, alebo niektorí dokonca kresťanskí demokrati, tak nedokážu rešpektovať práve princípy liberálnej demokracie a toto je práve u nich tiež nebezpečné. A nie je práve toto ten rozdiel medzi kresťanskou demokraciou a politickým kresťanstvom? Áno, dokonca, áno dokonca však vo filozofii existuje taký ten smer politického katolicizmu, takže o tom by sme tiež vedeli veľmi dlho diskutovať, ale... Naši politici sú... Nemožno, nemožno ich porovnať práve napríklad s so tou kresťanskou demokraciou, ktorá existuje v Nemecku a ktorá dosť výrazne ovplyvňovala formovanie Európskeho kontinentu minimálne tej západnej časti po druhej svetovej vojne. Lebo to je tá kresťanská demokracia, o ktorej o hovorím ja, ktorá je skutočne založená aj na, na princípe liberálnej demokracie, ale naši kresťanskí politici si toto ako keby nechceli ako keby to nechceli vziať do úvahy. Očakávate? Očakávate, že koalícia teda z SNS bude fungovať aj naďalej, alebo naozaj sme boli svetkami z rodu takej tej hnedej koalície, kedy vlastne oľano, ale aj sme rodina, keď to bude potrebné, tak sa bude utiekať práve k, k SNS s tým, že asi to nebude nikdy oficiálne, teda najbližší ten tých 20 mesiacov, alebo koľko nám tu zostáva do a, a teda ale bude tam tá tichá dohoda, že s tichou podporou, podporou fašistov, keďže No vyzerá to tak, že to, že to funguje, ale treba skutočne pre objektivitu povedať, že to funguje na tej druhej strane, pretože keď Národná rada dostala žiadosť o vydanie Roberta Fice na väzobné stíhanie, tak, tak celá krajina pravica, komplet, aj jedna, aj druhá politická strana hlasovali. Ty myslíme teda aj republiku, čo sú odidenci aj od SNS. Aj republiku a SNS hlasovali proti vydaniu Roberta Fica. to znamená, že aj tam bola určitá koalícia. K tej koalícii sa pridali aj ľudia od Borisa Kolára, takže to je veľmi dôležité povedať, že vyzerá to tak, že zástupcovia krajnej pravice dokážu byť spolahliví v momente, keď to potrebuje jedna a druhá strana. V tomto prípade myslím opozícia a koalícia, čo je samozrejme minimálne pre vládne strany veľmi zlé, pretože to je vládna koalícia, ktorá na začiatku vstupovala do Národnej rady z ústavnou väčšinou. Oni nemali dvoch, troch poslancov naviše k absolútnej väčšine. Oni mali skutočne ústavnú väčšinu a tu mali využiť na pretvorenie Slovenska k lepšiemu. A to je vlastne ten základný nedostatok, ten základný problém tejto vládnej koalície, že namiesto toho, aby posunula Slovensko míľovými krokmi dopredu, tak prešlapuje na mieste a to je... To je tá nevyužitá šanca tejto vládnej koalície. Ale čo sa týka hlasovania s krajnou pravicou, tak si viem predstaviť, že Igor Matovič to využije aj naďalej, aj keď si on musí byť sám vedomý toho, že, že mu to nepomáha. Ani jemu osobne, ani, ani v celej politickej strane. Pozráme sa na legitimizáciu fašizmu? Ja nerad hovorím o fašizme. Pre mňa je fašizmus e, historickým hnutím a ideológiou, ktorá sa viaže na konkrétne obdobie a konkrétnu krajinu. Ale e, po voľbách pravdepodobne SNS sa e, do parlamentu nedostane. Možno, že ja by som sa skôr opýtal, e, že prečo to robia, lebo to by mňa zaujímalo, pretože ja neviem na túto otázku odpovedať. E, a to by bolo asi pre mňa najzaujímavejšie, že čo im vlastne Igor Matovic ľúbil za to, že tieto prorodinné opatrenia v vozovkách podporia. Takže to ani sa nemusíme o nich baviť, ale republika pravdepodobne môže byť súčasťou budúcej vládnej koalície. A čo je na tom najsmutnejšie, že ich vlastne nelegitimizuje Robert Fico, ale ich legitimizuje Igor Matovič. A to znamená, že ak sa náhodou niekedy bude črtať taká koalícia smer s niekým plus potenciálna síla republiky, tak Robert Fico bude môcť hocikedy povedať, veď ich legitimizoval Igor Matovič a nie ja. Myslím si, že týmto môžeme aj uzavrieť. Pán Štefánček, ďakujem vám veľmi pekne, že ste boli hostom v našom 24 podcaste. Ďakujem aj divákom za pozornosť. Ja som Natalia Jaburková, redaktorka novinplus.sk a dúfame, že to leto teda bude pokojnejšie. Ďakujem pekne za pozvanie a všetkým divákom prajem krásne leto.